české jazyky? Pekné pozdravenie, pán Vinár. Opravdu sa spravím, ale cez vaše jazyky ani vodu nepočujem. A na čo vám voda? Vašeho by môžu nech na prázdno, ale mne nie. Jedno zrnko sa mlyn neroztočí. A mláti len bol. Aj to je robota. Po mne nakne červí pes, to som ho prerečil, by si ho zjedz. Pôjdeme do dolného mlyna k Žírkovi a ten tvoj horník zostane na prázdno. Dám si na to pozor. Ireš, a dobre na pitu. Na Americi Ja budem klamať. úradu si poznáme a pytle tiež. A podľa svetského poriadku a spoločenského postavenia nenamerieš najprvšie. Nameriem. Na obavu sme pozornosti vy. A tejto čeradi na ostatok. Pozná vaše práva a zákonov sa drží. Aj tých písaných do dumu. A zaplatíte mýtne. Zaplatíme.